Zdravím vás u tretieho videíka zo Skarabu. Budem pokračovať v hraniu a ešte pred natáčaním tejto hodinky som si dal na tréning 3 misie, ktoré som úspešne dokončil ako víťaz. Jednu v Gize, dvaja proti trom. Co 12. misiu. Čo bola nočná misia, čo mi dala dosť zabrať. A dve v Keire. Bola to 13. a 14. misia, čiže 3 proti trom. A dokonca som vyhral súboj jeden proti trom Anubisom. Čiže som ich musel 9 krát zabiť. A v minulých videách som mal trošku problém so zvukom. Teraz by som už mal byť v prestrelkách trošku lepšie počuť. Robila to nejaká echo cancellation, acoustic echo cancellation, čiže to teraz vypnem. Možno ma budete trošku horšie počuť, ale je to daň za to, že ma budete počuť v prestrelkách. Zahrám si prvú misiu, prvú mapku a 13. misiu. Trá proti trom, v ktorom sa ukážu už všetci roboti, čiže Horus, Anubis a Segment. A môžeme ísť na to. Máme na nášho kuriéra príliš veľa požiadaviek, takže si počkáme, než si umelá inteligencia nakúpi svoje balíčky a potom my budeme vlastne. Budeme hrať za Segmenta. Ten sa mi najviac páči. A v ďalších misiách by som to zase prestriedal, čiže Horus a Anubis. Vyhodíme si klastery, pretože to sú takéto raketky. A to sú také o ničom raketky, ktoré vlastne ktoré nič nerobia. A je ťažké s nimi trafiť nepriateľa. Budem sa zameriavať na ničenie nepriateľov, pretože tento mech je pomalý. Pomalý, ale strašne silný. No. Tam už prvého vidíme, to sú nejaké miny. Do toho by som nechcel vstúpiť. To by bolo dosť nepríjemné. Oh, Crawlery. Oh, zničili sme ti štít. Oh yeah. A prvý náš kill, úspešný. Tejto prvej mapke a 12. misii. Trošku bolelo. Na štít to trošku poškodilo, ale nie moc. Zostáva nám ešte dosť energie. Kúpim si ďalšie dva mašery. A ešte tou raketku, pretože teraz s ňou budeme strieľať. Naučil som sa takú taktiku, že s týmto segmentom sa nemusím moc hýbať a vežičky, nepriateľské vežičky môžem takto ďalekonosne strieľať vlastne. A niekto tu asi po nás strieľa, čo nie je moc dobre. Snaží sa nás trafiť mortálom. Radšej by sme mali rýchlo vypadnúť. No. Kde ten kuriér? Mal mi doniesť moduly. Nič. Tu si postavíme dve vyžičky zatiaľ. A ideme na nepriateľa. Keď moc dobré zbranie nemáme, to asi nedáme. Viem preč. Potrebujem tie mašery. Dva. Pretože s tou raketkami cez štít neprejdem. OK, jeden mašer mám, druhý.
dokončím ho s raketkami tou. A trošku sa musí vzdialiť, pretože je nebezpečne blízko mňa. Oh yeah, headshot. Ďalší kill. Znova si nakúpime nejaké zbranie, aby sme mohli bojovať ďalej. S ďalšími zbraniami ako Ktoir a Cluster a té misile. S tými nemám moc skúseností, najradšej hrám vlastne s touto kombináciou, čiže zničiť nepriateľový štít najskôr s granátmi Masher a vlastne potom ho dokončiť s nasmerovanými raketkami. No. Myslím, že si tu chvíľu pobudnem a zničím odtiaľ to nejaké vežičky nepriateľské. Tak, tu by sme mali. A pôjdem do pyramídy. Zase tam naklas nejaké vežičky. A keď neviem, či to neurobili predo mnou moji spoluhráči, musím sa presvedčiť. To nejaký oheň, do toho by som asi nemal ísť. Ale ja to risknem. Aspoň takto. Tu hodím tri vežičky a môžem ísť naspäť. Zatiaľ sme zničili nejakých dvoch, aspoň ja som zničil nejakých dvoch nepriateľov z celkovo 9. Pozrieme sa, že čo to tu je na zemi. Teleport, to by sa nám mohol hodiť. Niektoré baličky, ktoré tu nájdete, tak sú dosť užitočné. Teraz čo obetujem? Asi jeden Masher. X-ray. Tu by som si mohol hneď aktivovať. Som videl, kde sa nachádzajú nepriatelia a mohol podľa toho konať. No, nepriateľia dominujú na celej čiare, mal by som trošku si pohnúť. Teraz vôbec nevidím, že kde sú steny a kde nie sú steny. A ešte k tomu máme Mkultra efekt. Tož. Bullseye. Nemyslíš si, že mi utečieš? Oh yeah, headshot. Odstrelil som mu hlavu a to vlastne stačí, aby zomrel. Som ho zničil. A tu je náš spoluhráč, to radšej nebudem ničiť, pretože potrebujeme jeho život. Zničím radšej vešku.
A znovu si nakúpime nejaké zbrane. Tu sa niečo postavilo nepriateľovi. Toto je nejaká bariéra, čo tu vidíte predo mnou. Som zatiaľ nezistil, čo robí, ale asi nejak redukuje poškodenie, keď do vás strieľajú. No. Neviem, či sú to miny, alebo sú to nejaké pozostatky do zničených nepriateľov. Ale radšej to nejdem riskovať, radšej to obehnem. Nepriatelia síce zase dominujú, ale tu majú na jednom mieste nejaké 4 alebo 5 vežičiek, čo je ich dosť sprostosť, pretože som im zrušil domináciu za pár sekúnd, tým, že som im zničil na jednom mieste 4 vežičky. A znovu dominujeme my. No už hráme iba dvaja. Jeden náš spoluhráč už stratil všetky 3 životy. No. Oh. Už nemáme štít. Choď preč. A nejaký hadov si tu dal. Borec. Potrebujem mu zničiť štít, potom bude zraniteľný. Nice. Šiel trošku takto pošteglým strelami. Skúsim ho zničiť týmito nasmerovanými raketkami. Oh yeah. Trafil som sa. No. Tieto granátiky si dám asi dvakrát, pretože sú naozaj dosť potrebné. Egyptské súpy. Egyptskí súpy sa už krmia na mršine robota. Čo mi príde dosť zvláštne, pretože žrať robota možno mal nejaké ľudské orgány alebo zvieracie orgány. No. Tak, pošlem si tu ďalšie raketky a idem im trošku poničiť. Aj keď teraz sa to nedá. Teraz to nejde. No nepriateľ je to nejako veľa. Sa mi nepáči. Ich tu nejako veľa a dominujú. Čo nie je moc dobré. Oh yeah, jeden nepriateľ je mŕtvy.
Už je z neho len duch a už nás nebude otravovať, že už zostali len dvaja. No. Teraz im zničiť ešte nejaké vežičky, aby sa odstránila dominácia. Aby sme neprehrali za 3 minúty 20 sekúnd. Už sú obidvaja mŕtvi, môj spoluhráči, čiže už som na to zostal sám. No. Čiže už ich len nájsť a zničiť. Pravdu povediac, neviem, koľko ich ešte ostáva, koľkokrát ich musím zničiť. Minimálne jedného som už zničil, kompletne. Čiže takých 5, možno 4 kili ešte. 4 zničenia, 4 zabitia. Ešte moje zbranie nedosiahnu, pretože nemám long shot. No, to nie je dobre, nevyzerá to dobre. Vstúpil som na miny. Musím nájsť nejaký sarkofág. Ťažko povedať, kde je, ale dúfam, že tu by mal byť. Áno, je tu. Super. Nepriatelia sa nejako nečinia. Naozaj zostal už len jeden jediný nepriateľ, ktorého musíme zničiť. Dúfam, že tu je naozaj len jeden, pretože neviem, či by som viacej zvládol. Ďalšie miny. Už máš dve. To bude určite horus nás tu minovať. Musíme toho šmejda zničiť. Je to určitá výhoda, keď hráte sami proti väčšej skupine nepriateľov, aj keď sa tomu môže zdať ako nevýhoda, pretože váš kuriér má čas a má len vás. Tak rýchlo získavate si balíčky a môžete rýchlo stávať a nemusíte čakať, kým vybaví ostatných spoluhráčov. Škoda, že nemám štít, ten by sa mi teraz hodil.
Konečne som ho našiel. Možno ma chce vlákať do nejakej pasti. To nikto nevie. Tak štít som mu zničil. Teraz ho dokončiť. Má zase nejakú takú nehmotnosť, musím počuť kým sa mu zruší ten efekt. Čo môže trvať trošku dlhšie. A už je hmotný, už ho môžeme skúsiť zničiť. Neviem, či som ho správne trafil do hlavy. Asi nie. Nevadí. Hahaha. Vyhrali sme. Jupi, jupi, jupi. Super. No, teraz si môžeme dať Keiro. To som ešte neukázal. Traja proti trom. A keď sme tú mapku už vyhrali. A môžeme si ju dať ešte raz. Tam si ju ešte raz. Teraz môžem ukázať Anubisa, ktorý je tiež. Tiež veľmi účinný proti nepriateľom. Za neho hrám taktiku zase takmer podobnú slowbossom, čo sú také pomalé strely, tým im zničím štít a trackerskom, čiže takým raketkám ich zničím úplne. Nasmerované raketky. Zničil som ho. Wow. Dobre. OK. Dám si sarkofág. Trošku sa vyliečím a tieto vecičky, čo mi tu nakúpil, to si dám preč. Je tento Starbus. To sa mi nepáči a nakúpim si dvakrát trackery. Môžem obetovať jeden slow boss a namiesto toho si kúpiť stealth, čo ma učiní neviditeľným pre nepriateľom, ale po dobu, dokiaľ nevystrelím. A tu je ďalší nepriateľ. Poď. Oh. Jeho ešte poničím trošku k nemu. A moc som mu neubral. Dobre. Dám si zase Anubisa. A teraz budem hrať za Horusa. Na krátku chvíľu. Čo si tu pokúpil? Nejaké miny. A stealth.
Je tu hudba ako z Doomu. Aspoň v tejto mapke. Zničili sme ho. Pravdepodobne našimi minami. Alebo ho zničil tento skarab. Teraz sa nesmieme pohnúť, pretože nás zničí. A bude to dosť dlho trvať. Takže si môžeme dať chvíľu pauzu. Sa môžeme pohnúť. Nakúpim si tu nejaké vecičky, čo tu zaminujem. A zneviditeľním sa. Skúsim nájsť nepriateľov. Kde sú? Sú asi náš. Tam vzadu. S tým poničeným štítom. No tak stealth mod vydrží, aj keď strieľame. Takže vlastne to je tá nehmotnosť. Asi prejdeme znovu na segmenta, pretože ten je mi najsympatickejší. Tiež je dosť poničený. Tu blbosť mu tam preč. A dáme si svoje vecičky. Teraz už len počka na sarkofága. A zbrane. Pretože bez jednej ruky by sme nikoho nezabili, nezničili. Dúfam, že si nás nevšimne. Nevšimol, dobre. Thank you.
Čo, kámo, si zranený? Ja som tiež zranený. Nemyslíš si, že použiješ sarkofág, ten je môj. A z jedného je duch. Neodporúčam spadnúť mimo hernú plochu, pretože by mohol skončiť smrťou. Smrťou. Trošku tu upraceme. To je trošku nejaký pošahaný čas. Neviem, koľko presne ukazuje, či 2 minúty alebo 4 minúty. Aha, tak sú 4. 4.36. Ďalší nepriateľ. Myslím, že my máme navrch trošku. Hohoho. A znovu môžeme hľadať sarkofág, pretože on proti nám použil repulzar, ktorý odráža časť damage a vracia ho späť k majiteľovi. Zničili sme sa vlastne vlastnými granátmi. Aspoň sme ho zničili. Strieľa. To nie je dobré, strieľame. Nejaký agresívny, nie? Čo sme ti ukrali plišovú hračku? Alebo babiku? Jasné, portni sa preč z babelec. Cluster. Môžeme hneď vystrieľať do vzduchu alebo do nejakého nepriateľa. Objednal som si vešičky. Dvakrát to už si dám. Už nás nebudú otravovať s ich domináciou. Boli nejaké nerozostávané vežičky.
Asi som ich už minul. Niekde sem dole. No neviem, či som teraz dobre urobil, asi nie. Tak nič. Tak ešte raz. Spadol som do nejakej diery, čiernej diery. A ešte mám dvoch spoluhráčov. Som si myslel, že sú obidvaja mŕtvi. Ale nie je to tak. Tak, kde ste? Show yourself. Tam je náš kamoš. Škoda, že sa nedajú nejako zavolať nejakými príkazmi, ktoré by ich dokázali ovládať a potom by nám dokázali pomôcť. Tu sa za mnou niekto pohybuje. Dúfam, že to je nepriateľ, pretože by som s ním chcel vymeniť pár teplých slov. Tu bude určite ničiť túto našu žltú vežičku. Áno, je tu. Chce nás ničiť, ale to sa mu nepodarí. Pekne vkráča do pasti. Hohoho, a je náš. Je náš a zostáva nám ešte jeden. Ešte jeden. Buď sa dajú aktivovať predmety pomocou myšky, takže kliknete na ikonku v inventári, alebo pomocou Shift plus nejaké číslo. Napríklad Shift plus 1, Shift plus 2. Pretože klasicky, keď jednotku, dvojku, trojku, štvorku a až šestku stlačíte, tak sa nič nestane. Možno keby som si premenil klávesnicu na anglickú, tak by to pomohlo, ale to som ešte neskúšal zatiaľ. Ani to skúšať nechcem. Supy už letia. Jedného sme zostrelili. Black Hawk down. Keby aspoň niečo z neho vypadlo. Nejaký bonusík, nejaká zbraň. Tmovečka. No. Buď počkám 3 minúty, alebo nájdem toho parchanta posledného. Skúsim ho nájsť pomocou raketky po mapke, kde sa nachádza. Tu je. Musíme ho prekvapiť a asi ho neprekvapíme, dobre. Tak mu tam ešte vyšlem jednu raketku, aby som zistil jeho približný pohyb. Má to tu dosť celkom zaminované, asi sa chcel opevniť. OK, ideme do ňoho. Teda na ňoho.
aby ste nemysleli na nejaký dvojzmysel. O, to bolo tesné. Dúfam, že tam v mojom prípade nabehnem do tých jeho mín ako totálny idiot. Trošku sa radšej vzdialím. Uú, to nie je dobré. Radšej preč. Toto nie je dobré. Fúha. Oh shit, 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 shit. Čiže som bol schovaný za stenou, pretože to by dopadlo dobre. Tu je ďalšia taká mína. Ešte, že tu bol náš spoločník, ktorý vlastne schytal väčšinu... schytal väčšinu mín. Borec s nami chce hrať špinavú hru. Dobre, budeme aj my s ním hrať. Aj tak sa dá hrať. Keď už ste v núdzi, zaminovať celé okolie a čakať na nepriateľov. Aj keď to sa mu vypomstí práve teraz, pretože... už prehráva na domináciu a zostáva nám 40 sekúnd na výhru. No. Myslím, že sme vyhrali. Stačí nám počkať už len 25 sekúnd. A je hotovo. Nepriateľských killov, čiže ešte dvakrát sme ho museli zabiť, aby sme vyhrali, a on nás ešte trikrát. OK. Ako poslednú by som si zobral ešte ktorú sme tak málo hrali. Dvakrát, za to dvakrát tiež. Čo ja viem. Dáme si Memphis. Ten je taký neutrálny. A znova budeme hrať traja na troch. Scanner som už nemal, ani nepamätám. Aspoň vidíme, čo je v balíčkoch. Toto je tá bariéra spomínaná, ktorá sa rozloží. Asi naozaj má niečo chrániť. Nejaké veci si znovu vyhodíme, ktoré nechceme, napríklad Longshot, Repulsar, Cluster. Namiesto toho si kúpime nejaké vecičky svoje. Nepriatelia už začali podnikať aktívne. WTF, prečo mi to ničíš? Urobil som ti niečo? Zatiaľ nie, ale urobil. To je hňup. Ešte nemám poriadne ani žiadne zbrane. On tu už chce na mňa útočiť. Veď počkaj, zajac.
som ti za petami. What the fuck? Predsmrtné nejaké kvietky, lístky, alebo motyle. Tu sa za nami plazia nejaké mechanické pavúky. Tady si. Nemôžem tam len tak ubehnúť po hlave. No, som čakal, že tu je mina. Super, úplne super. Moc dobre nepremyslel. Si som to myslel dobre, ale v konečnom dôsledku to dobre nevyšlo. Asi toto jazero obídem tlou okľukou, ak by tam náhodou ešte boli nejaké míny. Škoda, že tieto pohľady z tretieho pohľadu sú dosť statické a nedajú sa nejako meniť. Či dajú? Nedajú. Niekto agresívny tu nás zase strieľa. Buď to bude to oko, alebo nejaké škorpióny, ktoré si tu nepriateľ vysadil. A tu nám, nám kamoš pomáha ničiť. Vidí toho viac než my. Nazdar. Nezajdeme na pivo, tak asi nie si. Si na ne prázdnený, ako vidím. Využijeme moment prekvapenia. Haha, headshot. Tak sa to robí. A chcel zničiť vežičky a my sme namiesto toho zničili jeho. Výhodný obchod. Môžem vyskúšať ešte nakoniec, čo vlastne tento ank urobí. Wow. Ako sa priblížil.
Spomínal som, že vás zničí. Môžem to skúsiť. Ale asi to nejdem vyskúšať. A tak dobre. A tak sa nič nestalo. Asi iba keď na vás spadne z hora. Tak to keď je na zemi, tak nemá žiadny účinok. Teleport, teleport. No. Rapid fire. Vyhodíme. Dáme si teleportík. A tak dám si ešte viac. Aspoň 3. Aby som zostrelil aj tie vežičky tu vzadu. Ďalšie. A tu je ešte nejaká. Tam vzadu niekoho vidím. Idem k nemu ho zničiť. To bol kritický mis. No čo spravíš? Už asi nič. Čo si tu mal pekného? A nič moc. To si môžeš nechať. Zakopeme ti to do hrobu. A vďaka za ten sarkofág, môj nepriateľ. Tak. Tam je ďalší. Niečím, nejakým raketkami po nás strieľa, buď po nás, alebo po tých vežiach, čo tam máme postavané. Dnes se neschováš. Karle. Neujdeš mi. A to bol ďalší kritický mis z mojej strany. Keby som netrafil prázdnu bránku. No, asi mi ujde. A ešte tu máme nejaké granáty. Nepriateľ nám zničil nášho kuriéra. Môžeme si tu jeho granáty zobrať. Doplniť stav. Tak.
už zaujímalo by ma, že koľko ešte budem musieť zničiť nepriateľov. A kde sa nachádzajú? Tu je nejaký jeden. Má aktivovaný stealth. A mínuje okolie. No, tu je ďalší. Ďalší borec. Skúsim ho sejmuť granátmi. A musím sa trošku vzdialiť, pretože to by zničilo aj mňa. Oh yeah. Prásk. Boom. Tresk. No. Ten skener by som mohol dať preč. Také nepodstatné. Najlepšie, keby som mal kombo, ktoré by ktorý by mal v sebe radar, rapture aj longshot, aby som nemusel takto plýtvať v miestnom inventári. Keď už si tu, tak mi daj dve touky. Ďakujem. To sa vždycky hodí. Aby som nemusel ísť cez to minové pole a ničiť to. Radšej to zničím takto z diaľky. Kde sú ešte nejaké vežičky? Tu by malo niečo byť. Tu vidím aj nepriateľa. To pôjdem hneď následne zničiť. OK. Niekto tu ma strieľa. Znova. Celý level je zaminovaný. Není dobre. No, to som asi nemal robiť. Pretože už nemám štít. To nedopadne dobre. Asi som dead. No. Bohužiaľ, alebo bohudík. Pre nepriateľov. Super, obnovil som sa pri nepriateľských minách. Radšej idem hneď preč. Ale no, som nechcel, nevadí, aspoň ju využijem. Keď už som ju vystrelil.
tak. Jedna vo vodičke. Tak. Niekto sa nám, niekto sa tu k nám blíži. A to je asi iba kuriér. Možno keď ho budeme nasledovať, tak nás priviedie k nepriateľom. By sme mohli skúsiť. A je tam niekto. Niekto si tam posiela balíčky. A znova tie míny. Tam je parchant. Ou, radšej idem preč. Tak som to nestihol. Nestihol som zničiť zárodok vežičky. Skúsim ho zničiť pomocou raket, ale neviem, či sa mi to podarí. Tak asi nie. Schoval sa do vody. A už je z nej von. Môžem to ešte raz skúsiť. Oh yeah. A znovu sme vyhrali a ukončili tak touto smrťou znova. Rovnako ako v Dume. Naše hodinové video a myslím, že toto bude určite, toto je posledné videjko zo Skarabu. Už sa k nemu nevrátim. Myslím, že 3 hodiny gameplayu bol dosť a na budúce si zoberieme ďalšiu hru. Takže na shledanou.